Čaute ľudia, vezmeme mojho ďalšieho videa. Dneska to bude z hry taký Stickman Skate Battle, tak nejak, nikdy som to nehral. Tak si to zahrám, vyskúšam tú hru. Tak sa posuniem na stoličku. A už sa to pripája. No, načítaš sa. Reworking. Asi tutoriál. Čo bude trvať. Jupi, už to ide. Dobre, continue. No, jak sa hýbem. Dobre, to ma nezajíma, ja viem. Nechcem nič. No, continue. Idem. Tak. To je easy úplne. Ja som tu. No, jupi, znova ideme. Čo mám robiť ako? Čo sa nekýpnem takto? Jaj, nemôžem. Ideme. Tak. A do cieľa. Hurá. Dobre, ja viem. Taký jump. Wow. To je zaujímavé. Ešte raz. Dobre. Nevadí, nezajíma ma to žiadne tutoriály, ak to je rýchlo. Ideme. O, jump. Tak som dal kickflip, jaký si kavadný a ty mi to neujímaš. No. Rozbehni sa. No, tuto podržíme. Čo s týmto? No, dal som. Jupi. Joj, po zabradli pôjdem. To či je aká vadná hra. Ešte ty. No dobré, prečo je taký čorný? Coach. Inak som černáka. No dobre, nevadí. Tak, jubi. Ty kokos. Čo to chce po mne zas?
Ako to mám spraviť? To nejde. No konečne. No hurá, už som konečne dokončil tutoriál. Skate. Neviem. Teraz čo mám robiť ako? Môžem jazdiť, hurá. Ježiš, kde padáš ty negr? Čierny škaredý. Ostaň na tom zabradlí. Nepadaj z toho skateboardu, sa tam prilep. To mi je jedno, jak tam budeš, len ostaň na ňom. Tak ideme, napríklad ideme tu, cez stromky. Toto do stromku napalil. No poď sem. Rozbehni sa, ideš. A tuto. Sem. Vyskoč. Sem na toto. To nejde. Čiže za hru tam upaliť ju dám. Ideme na toto skokany. Ja chcem nový skateboard. To obidva sú škaredý. Skateboard. Tu, jaký? Ten modrý chcem. Alebo tu sú nejaké. Ja iba 250 peňazí. Ja chcem tento žralokový. Dobrý mi dajte, nie? Ten zlatý chcem. Online. Tak to idem. Dobre. Play. Ideme. S kým idem? No, sa vylasuj. Dobre, ja. To trvá ako hladnému sranie. Ja to sa mi nechce čakať. Bude strašne dlho trvať. Tréning. Neviem. Bude asi konec tohto videa. Ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite dať like, odber alebo nejaký pozitívny komentár a hrajte v mene Božom. Čaute.